ukakaný, aby rokoval s Vladimírom Zelenským o dodávkach, o tranzite plynu cez Ukrajinu. Nie vykrikovať, nie sa vyhrážať študentom, nie rozprávať o tom, že on to vyrieši s Vladimírom Putinom a všetci vieme, že s Putinom nevyriešil nič. Ale ak Robert Fico je pokakaný, tak sme mu tu priniesli na bránu pred úrad vlády plienky, aby sa prebalil, aby si ich obliekol a môže ísť do Kyjeva rokovať s prezidentom Zelenským. Tu na nech celé Slovensko vidí, aký je Robert Fico pokakaný z toho, aby mal ísť do Kyjeva. Všetci občania si to tu môžu pozrieť, aby celé Slovensko videlo, že Robert Fico nemá odvahu na to, aby išiel do Kyjeva, aby tam rokoval s partnerom, s ktorým má rokovať. Myslím si, že toto je výstižný dôkaz o tom, že Robert Fico je úplne pokakaný z toho, že má ísť na Ukrajinu. Takže myslím si, že je to dostatočný symbol toho, ako Robert Fico funguje.